idem zopakovať druhý rok. Áno, nech sa vám to podarí. Dúfajte, to dobre dopadne. Vyhráme to. Vidíte na televíznych obrazovkách, ako to vyzerá, ako to je, aký je reálny stav po tých prvých volebných odhadoch, o ktorých hovoril pán doktor Havlík na úvod nášho vstupu o 14. hodine. A samozrejme, toto je vlastne zopakovanie pre televíznych divákov, ktorí nepozerali naše vysielanie od začiatku, od 14. hodiny. Samozrejme, teraz vidíte podobne ako predtým strany, ktoré zatiaľ teda reálnu šancu do parlamentu postúpiť nemajú, až nakoniec demokratická strana, ktorá má 4,2%. No a teraz sa objavia už strany, ktoré by v tom parlamente mali byť naisto. Tam sa zmenila, opäť opakujem, škála, už je to do 30%. Takže Slovenská národná strana 6%, Združenie robotníkov Slovenska 7,1%, KDH, ja znovu poprosím, 9,5%, tam na tej zelenej ploche mi to robí problémy. Demokratická únia 9,8%.